Pred letom som vydal video častých chýb, ktorý robia aj pokročili v redukcii. Niektorým z vás, ktorí ste mi potom písali, bolo toto video naozaj užitočné, nakoľko sme tam dosť rozoberali aj stresové faktory a napríklad aj kortizol. No a blíži sa jeseň zima, čo je podľa mňa najlepšie obdobie na naberanie svalov na progres, aspoň teda to mi ukazuje za tie roky prax trenera. A tak som sa opäť rozhodol natočiť video, tento raz o naberaní svalov, kde aj pokročili majú rezervy a môžu robiť chyby. Tak sa pohodlne usadte a dávajte pozor. Naberanie svalov ako také nie je jadrová fyzika. V podstate sa jedná o odpoveď nášho organizmu na stres. Teória nám jasne hovorí, čo máme robiť preto, aby sme naberali svaly čo najlepšie. No v praxi už to môže byť o čosi komplikovanejšie. Pokúsil som sa vybrať 10 takých častých chýb, s ktorými sa neustále stretávam a častokrát aj u No a pôjdeme hneď na prvú a tým je... Príliš vysoký objem práce. Pred pár týždňami som vydal video o tréningových plánoch, takže určite odporúčam pozrieť, tam sme sa na to pozreli troška viac dopodrobná. Objemom práce v tréningovom kontexte mám na mysli, koľko pracovných sérií vykonáme na jednu svalovú partiu, či už v jednom tréningu, alebo celkovo v týždni. Veľa ľudí si myslí, alebo možno niekedy aj tá hlava ich nepustí, že menej môže byť niekedy viacej. Ten správny optimálny objem práce môže mať každý trocha inde. Je to už aj na základe úrovne cvičenca a potom aj nejakých genetických predpokladov. Každý by si mal odsledovať tento údaj, pri akom objeme práce mu daná partia najlepšie regeneruje a napreduje. Ak bude objem práce nízky, tak nevyužívate plný potenciál svalu, ale na naopak, s čím sa často stretávam, že práve je ten objem práce vysoký, tým pádom ten sa ale neustále šavíte a nesíha regenerovať. Pozor, aby ste nerobili príliš veľa, o to viac sa sústrete na kvalitu, než na kvantitu. Kto má v tomto rezervi a chcel by sa dovzdelať, tak na mojom Hero Hero aktuálne pridávam postupne kapitoly z veľkého tréningového semináru, ktorý som robil len pre svojich zverencov a tam už je práve aj epizóda venovaná objemu práce a ako s ním pracovať. Druhá častá chyba, aj keď si to mnohí nechcú pripustiť, je málo jedla alebo aj také dietné návyky. Už som sa toľkokrát stretol s tým aj v rámci coachingu so svojimi zverencami, že sme vedeli, že váha sa nejakým spôsobom zastavila. Daný človek mi povedal, že toho jedla už je veľa, alebo že si nedokáže predstaviť, že ešte pridá. Samozrejme musí potom človek dobre pracovať aj s manažmentom, výberom súrovín, preto je častá chyba, že vidím, že ľudia majú také stále treba aj dietné návyky. Stále vyberajú potraviny, ktoré sú nízko a vysoko objemné. Potom sa nie čomu čudovať, že niekto, treba nejaká kočka, ktorá má 60 kg, sa nevie posunúť, keď treba je 2000 kalórií, ale ten jej výdaj je naozaj veľmi vysoký. Je tu dôležité samozrejme, aby aj všetko šlapalo ohľadom trávenia, ale zásadný problém naozaj môže byť v tom, že príjmaš málo energie. Dalo by sa to tu rozvetviť, kde všade môže byť problém, to práve treba riešiť na konzultáciách alebo aj so svojimi zverencami, ale častokrát teda vidím v zlom výbere súrovín, že naozaj sú tam tie dietné návyky, aj napríklad veľké množstva zeleniny, ktoré samozrejme spolu s vlákninou naozaj zasytia, alebo aj zbytočne vysoký príjem bielkovín, ktorý naozaj v tom kalorickom surpluse nie je dôležitý a zbytočne len zaťažuje trávenie tu len teda poviem ešte že nám najmä, že nebojte sa sacharidov. A tým hneď premostím na tretiu najčastejšiu chybu, ktorá je v podstate v rovnakom kontexte len v opačnom znení a to je vyslovene nekvalitný jedálniček a príliš veľa jedla. Tu sú práve tí, ktorí si povedia, že eat big to get big. Ak aj sú to už pokročili, ktorí majú treba nejakú súťažnú sezónu za sebou, i hneď z tej diety skočia na prejedanie. Tým vlastne i hneď zabijú aj svoju inzulínovú citlivosť a naozaj robia z toho tela kontajner vy nepotrebujete mať šialený kalorický surplus k tomu, aby ste naberali svaly. Aj vidím častokrát na mladých hálno, že sa chvália, že ako im ide každý týždeň kilo hore. Niekedy to možno aj niektorí berú ako takú omluvu, že teraz je nabračka. tak ide miest, čo sa dá, že úplne z nejakého takého princípu rozumného, racionálneho stravovania a nejakého režimu a kvalitných surovín úplne prepnúť do takých obedačiek. Nie len, že teda zbytočne naberú veľa tuku, to trávenie a potažmo aj to telo, hormonálna odozva sa stáva neefektívna. Preto aj ak človek má dlhšiu naberaciu fázu, môžeme sa baviť, že treba 6, 8 a viac mesiacov, v tomto období je dobré si to trošičku prerozdelovať, práve na zlepšenie inzulinovej citlivosti a napríklad to preklopiť nejakými maličkými minikatmi. Ten pokročilý cvičenec by si mal vyslovene odsúvať nejakú responsibilitu odozvu toho tela, ak už máte veľa jedla dlho a vyslovene ste z toho unavení a nikam sa neposúvate, tak vtedy je naozaj dobré tomu telu trošku pomôcť a spraviť mu zmenu. No a napríklad ten minikát môže byť v tomto dobrý. Keď sa budem baviť v kontexte profesionálnych cvičencov, tí, ktorí sa tomu naozaj venujú a majú v tom práh za vedomosti, tak v podstate držia určitý režim non-stop, majú nejaký svoj osvojený jedálniček, ktorý im vyhovuje, je kvalitne zostavený a samozrejme v tej fázi, keď nie sú zrovna v súťažnej príprave alebo v redukcii, tak si dovolia zájsť si aj na jedlo s priateľom, s priateľkou alebo si niečo iné dať. Ale naozaj drvivú väčšinu tých jedál, tých dní je v podstate stále rovnaká skladba, len manipulujú s tým množstvom pretože nechcú z toho tela robiť kontajner. Nehovoriať, že tá kvalita a mikroživní v tých jedlách sa potom veľmi premietajú práve aj do stavu hormónov, stavu pokožky a tak celkovo aj nálady. Štvrtá častá chyba, s ktorou sa stretávam naozaj častokrát a najmä u žien, je, že majú príliš veľa fyzické aktivity a spolu s tým napríklad aj tréningov. Neustály pohyb, výdaj a ešte ak sa to spojí napríklad aj s tými dietnými návykami, tak človek je potom v takom kruhu, že vlastne naozaj extrémne fyzicky aktívny a ani toho jedla nie je dostatok a potom vlastne sa nemôže čudovať, že sa neposúva. Samozrejme, vo väčšine prípadov je za tým stres a teda potažmo aj tá regenerácia, ale jedná sa o to opäť, že naše telo je nejaký živý a nemôžeme ho len neustále šťaviť. Aj keď ten človek by mal naozaj že veľa jedla, ale bude mať príliš veľa fyzické aktivity, príliš veľa tréningov, tak naozaj tá regenerácia pôjde len dole a tie svaly si nebudú veselo regenerovať a rásť. Takže pozor, aj na toto neodporúčam a vlastne vo väčšine prípadov som s nikým nikdy nešiel. Viac ako 5 tréningov, keď sa bavíme o naturálnych cvičencoch v naberacej fázi. Častokrát fungujeme na štyroch. Samozrejme potom veľmi záleží na rozdelení tréningu a aj cvikov, ale naozaj na štyroch, na 5 tréningoch sa dá robiť krásny progres. Už vôbec nemusíte chodiť dvojfázovo 6, 7 a viacej tréningov. Menej je niekedy viacej. Ešte keď tam takú malú odbočku k tomuto, tak vlastne niektorí ľudia sú naozaj takí, že sa treba aj ženu v tom tréningu a proste sú takí celkovo hyperaktívni. Takže ak niekto bude naozaj prehrotený, príliš aktívny, tak to telo je chytré. Prečo by budovalo ešte väčšie žrutové energie, ak to nestihá vlastne ukorigovať, uregenerovať a nedaj bože ujesť. Piatá častá chyba, ktorá opäť na tú predchádzajúcu, že málo spánku alebo celkovo nedôraz na regeneráciu a oddych. To častokrát hovorím svojim zverejncom, keď máme spolu tréning a máme naozaj, že výborný tréning, napríklad taký ťažší na nohy, tak im poviem, že bež si dnes o pol hodiny skorej lahnúť. A je to vlastne len preto, a tam si myslím, že keď sa na tým človek zamyslí, tak všetko dáva zmysel, že všetky regeneračné procesy, vrátane budovania nových bielkovín potažmo svalov, sa nám dejú najmä, keď spíme. Takže vy máte nejaký budget, ktorý dávate tomu telu k tomu, aby mohlo budovať svaly a regenerovať. A prečo mu z toho brať? Ale minimálne u tých začiatočníkov, alebo tak mierne pokročilých, najmä tých mladých, ukrajú z toho spánku a vlastne sa možno aj vedome okrádajú o tie benefity. A už bolo aj pomerne do štúdy spravených práve na vplyv nedostatku spánku, či už na proteosyntézu svalov, alebo aj na chudnutie. Dokonca aj tu máte jedno video odo mňa. Toto bolo v kontexte vchudnutia tuku, ale bolo tam poukázané na to, že ak ten človek nedostatočne spal, tak nielenže chudol menej tuku, ale chudol viacej aj svalov. A to vlastne nechceme už vôbec. A mimo spánku, keď sa pozrieme celkovo na tú regeneráciu hodých, tak tu by som zásadne povedal, že opäť najmä aj tie ženy, ktoré napríklad sa stajú o rodinu, majú napríklad ešte aj dieťa, tak stále niečo robia, stále sú v nejakom strese. A to telo je tým pádom v sympatickom nervovom systéme, kedy musí byť strehu, musí fungovať. Tie regeneračné procesy, vrátanie aj kvality trávenia, sa dejú len v tom parasympatickom nervovom systéme. Takže už som sa s tým párkrát stretol u nejakých profikov, že napríklad aj po ťažkom tréningu nôh si napríklad na 5 minút v tom fitku lahli a spravili si dýchové cvičenie, aby vlastne upokojili telo a čím skôr ho dostali do toho parasympatického nervového systému. Takže aj toto môže byť potom zásadné, ak od rána do večera ste stále len v nejakom tom bojovom ode a napríklad aj krájate z toho spánku, tak kedy má to telo vôbec čas sa prepnúť do toho oddychového režimu? a regenerovať a budovať svaly. Akože spánok a regenerácia sú najviac anabolické prostriedky, ktoré by sme sa mali mať všetci mať vyšpičkované, pretože vlastne tam sa dejú tie veci. Tak ešte sa stále čudujem, že veľa ľudí odsúva na poslednú kolaj a rieša do detailov napríklad aj tréning, stravu, ale ten spánok a regenerácia, ak nebudú tip top, tak vám vlastne nič nepomôže. Šiesta, taká menej častá chyba, ale opäť som sa s ňou niekoľkokrát stretol, je keď sa človek začne v tréningu sústrediť už len na zvyšovanie záťaže. V podobnom kontexte som teraz nedávno na Instagrame pridával jedno video, Reels, kedy som vlastne rozprával o tom, že vlastne keď človek začne napríklad zvyšovať záťaž a strácať rozsah alebo celkovú aj kontrolu, tak vlastne z fyziologického hľadiska uberá záťaž. Pretože ako náhle napríklad v takom drepe, niekto treba aj krásne ide do 90 stupňov alebo mierne pod a zrazu začne byť to rameno síly menšie, že ten rozsah bude kratší, tak vlastne je to fyzika, vy zmenšíte odpor doliehajúci na ten sval, respektíve množstvo mechanického napätia. Častokrát vidím, ale to už potom je takový, že ego lifting, kedy naozaj si človek povie, že naberačka, ideme posúvať výkony a extrémne prepadne tomu, že chce len vyššiu, vyššiu váhu na činke, alebo potažmu na nejakom stroji a začne využívať akorát väčšie momentum švihu, nemá kontrolu, znižuje ten rozsah, hej, dopomáha si a tým vlastne danú partiu okráda o to mechanické napätie. Cesta za nejakým zvyšením záťaže, napríklad niekto chce drepovať so stovkou na pracovné série a teraz je na 80, tak tá cesta k tomu môže byť kostrbatá. Hej, že nebude to non-stop krásny rozsah a kontrola, ale je dôležité sa dlhodobo neschýliť k tomu, že už začnete len v kračom rozsahu, alebo že človek práve sa začne nejak zúpávať a využívať rôzne iné dopomocné mechanizmy. Krásna ukážka progresívneho zaťaženia a vlastne aj výsledku toho nabraťa tej či už sily alebo aj svalovej hmoty bude taká, že ak dnes v nejakej technike a rozsahu predsvičujete s danou váhou, tak za rok by tam tá váha mala byť vyššia, ale mala by byť minimálne v rovnakom rozsahu a v rovnakej kvalite a kontrole, ak nie je lepšej. Tu len ešte pre plný kontext doplním, že Progressive Overload je vlastne, nie je to len o tom, že zvyšovať záťaž. Progresívne zaťaženie, že ho správne aplikujete, budete vedieť aj vtedy, keď dokážete s danou váhou, napríklad aj po dvoch mesiacoch, spraviť viac opakovaní. Alebo napríklad ten kvalitnejší rozsah. Takže toto je niekoľko, niekoľko, faktorov. Opäť sme si rozobrať do podrobná na hýrov čo je Progressive road a čo nie, lebo tam veľa ľudí tak tiež má rezervy. Ale myslíte na to, že áno, pridávajte záťaž, ale pozor, aby ste sa len nesústredili stále na to. Stále by im vašou úlohou malo byť kvalitne precvičiť sval, mať to pod kontrolou a mať teda aj rozumný rozsah. A tým teraz nemyslím, že musíte robiť čálne rozsahy, ale určite ho neskracovať. S mojimi zverencami sa nám podarilo splniť už veľa cieľov. Nabrať svaly, zredukovať tuk, vyhrávať súťaže, ale aj obnoviť hormonálne zdravie, vytvoriť si zdravý vzťah jedlu alebo porozumieť fyzike v cvičení. Vzhľadom k tomu, že kapacita mojich služieb je obmedzená, rozhodol som sa založiť Hero Hero ako coachingový portál, kde môžete nájsť množstvo edukačných príspevkov, videí, štúdí, bonusových materiálov, ale aj tréningov a metodiku, ktorú riešim s mojimi zverencami. Fitness je beh na dlhú trať a ak chceme dlhodobo napredovať, nemali by sme sa prestať vzdelávať. Za malú mesačnú sumu môžete čerpať kvalitné informácie a zároveň tak podporiť aj našu tvorbu. Všetky výhody členstva vrátane zoznamu príspevkov nájdeš na more of Siedma chyba, ktorá je oveľa častejšia u amatérských cvičencov ako u profesionálnych, je presílenie, preťaženie centrálneho nervového systému. O CNS keby sa dalo rozprávať pomerne dlho, viedol som zaujímavé debaty so zaujímavými ľuďmi. A jednu epizódu vlastne fitness na hrane, podcast som venoval aj tejto téme, volá sa, že kontroverzné cvičenie. Boli výborné odozvy od vás na, na túto epizódu. Potom som aj venoval jedno video dlhšie na Hero Hero, kde sme rozoberali aj ako pracovať s testami CNS a môže môžete si sledovať jej stav. Jedná sa o to, že centrál nervový systém nás nejakým spôsobom chráni. To znamená, že ak niekto ho naozaj veľmi pretrenuje, presilí, prehroti, tak vlastne to telo začne byť rezistentné, neodpoveda. Nehovoriac o tom, že aj ak budete pretrenovaní, tak v cvikoch nebude docházať k zapojeniu vysokoprahových motorických jednotiek bez ohľadu na to, ako veľmi chcete. Človek môže kumulovať neustále presilovanie, kedy až vlastne príde k tomu pretrénovaniu, čo nie je zložité, pretože ten nejaký profesionál má režim tip top, má prispôsobené tomu, veľa aj z nich treba spí počas dňa, hej, mám postarané o to, aby mu bolo navarené a tak ďalej všetko. Nejaká mamička, tak tá stále funguje, chodí do práce, ak má ešte veľa aktivity v práci, veľa krokov a teraz si dá naozaj prehrotené ťažké nohy, vypáli tam tomu, tak nie je ťažké sa pretrenovať. Preto aj ten nejaký pokročilý cvičenie by mal trošičku mať minimálne povedomie o centrálnej nervovej sústave, odporúčam pozrieť to videjko, a pracovať s ňou, myslieť aj na nejaké odpočinkové fázy, deloady. Aj už som čul tu, aj na slovenskej českej scéne, také pekné podcasty, kde si niekto treba aj spätne uvedomil, že mal krásny progres, najlepší vtedy, keď napríklad každých 80 týždňov si dal týždeň takú pohodičku, alebo aj dva týždne. Ako keď išiel non-stop, non-stop, dupal na plyn a len to telo presiloval. O tom nervovom systéme by sa naozaj dalo rozprávať veľmi veľa, ešte vám tu aspoň poviem, že také signály. Deje sa to najmä u ľudí, ktorí chodia neskoro večer cvičiť. A to je vlastne, že máte naozaj, že už aj pri samotnom tréningu cítite takové mentálne vyčerpanie, že to tak na vás dolehne, že uf, mám dosť zhoršené trávenie po tréningu, že ste stále vlastne v tom sympatiku, že ten nervový systém je vystresovaný. Problém so zaspávaním. Samozrejme, presileniu tej cns -ky nepomáha aj vysoké množstvo kofeínu. Ak sa to kombinuje ešte s nejakým večerným tréningom, tak tá cns môže ísť celkom rýchlo do Toto sú také signály, ktoré by si mal človek sledovať a potom vlastne sa stáva z toho tela len to taký bojový mód, zároveň šetrný, aby vás chránil a vlastne sa nejaké procesy potom nedejú správne alebo v takej značnej miere. Má som jednu kočku, ktorá naozaj extrémne prehrotené tréningy, do toho aj fyzické aktivity a ona jedla viac ako 3300 kalórií, podotýkam, že naturálna, že nemala žiadnu podporu a nemohla sa jej pohnúť váha. Takže tam samozrejme sa už aj kumuloval stres, je tam toho naozaj viacej, ale tak spätne, keď sme si to tak uvedomili, tak naozaj bola vlastne pretrenovaná, Ale musela zmeniť aj svoj prístup tréningom. Osmá častá chyba je nestaranie sa o imunitu a celkovo zdravie. Na to si teraz dajte obzvlášť pozor, pretože ak budete chorí, následujúce 3 mesiace 3 krát, tak asi veľký progres robiť nebudete. Imunita a celkovo zdravie samozrejme sa extrémne prelieva aj do tréningových výkonov, aj do regenerácie a teda aj do toho, ako sa cítite. Takže staranie sa o imunitu a celkovo zdravie tela by malo byť naozaj jednou z priorít a nie len cvičencov. A hlavne v tomto období, kedy sa nám blíži naozaj ochladenie chrípkové obdobia, zvýšte trošičku viac pozornosť. Opäť dalo by sa dlho rozprávať, len to chce, aby človek mal trošičku tom povedomie a záujem myslíte na to zdravie. Deviatou častou chybou je príliš veľké sústredenie sa na detaily a subjektívne pocity. Toto sa vo veľkej miere bude týkať najmä žien. Je to aj kvôli tomu, že samozrejme tým, že ja pracujem x rokov s x ženami, tým, že máte cyklus, hormóny, nemáte vlastne v rovnováhe, behajú vám hore-dole počas. Vidím, že sa vám menia aj samozrejme tie pocity, nálada a tak ďalej. Niekedy sa stáva, že tá kočka začne v určitých fázach, obdobiach počas toho mesiaca. Nejak, nie len, že teda má pocit zo seba, že niečo nie je v poriadku, že nerobí dostatok dobre alebo niečo, ale hlavne sa začne riadiť tými subjektívnymi pocitami. Na túto tému by som chcel určite spraviť viac do podrobná epizódu podcastu Fitness na hrane, že ako nás tie subjektívne pocity v tréningu môžu, môžu sabotovať náš progres. A to sú také veci, ak sa niekto začne veľmi sústrediť na to, napríklad, aby si vybral len cviky, ktoré treba extrémne cíti a pália ho, hej. A vyslovene sa už potom s tými svalmi len tak hraje a uniká mu tá základná vec a to je ten progres, že niekam sa posúvať. Takže ak niekto bude stále robiť 20 opakovaní na Hyptraste zo 70 kg, bude len spomalovať tempo, aby ten sval mal dlhšiu dobu tenziu a bude ho vyslovene tam šťaviť, aby to kvalitne precítil, tak ten zadok asi príliš neporastie. Pozor na také subjektívne pocity a dojmy. Naozaj v tom fitneze ich si dovolím povedať, že pomerne dosť. A nemali by prevládať nad tým objektívnym, tým skutočným, tým fyziologickým. Ale viac dopodrobná sa na to pozrieme práve v epizóde Fitness na hrane. Takže ak ešte nesledujete na Spotify, tak určite sledujte. No a desiatou častou chybou, ktorú som si musel nechať na záver a možno to vyznie troška ako také kliše, ale sám z praxe trenera, alebo keď aj sám na sebe, to vidím, že to je číslo jedna, kde zlyhávajú ľudia, či už aj pri naberaní svalov, alebo v redukciách celkov dosahovaní cieľov, ale teraz v kontexte toho naberania, tak to je nekonzistentnosť a teda žiadna rutina. Asi vlastne to naše telo, ak chceme od neho niečo, tak by sme ho mali viesť. Mali by sme mu vytvoriť určitý stereotyp, režim, rutinu a viesť ho k tomu. A ak človek treba aj naozaj pekne rozbehnutý, ale potom na tri dní sa vykašle na jedlo, alebo týždeň netrenuje, alebo skrátka nekonzistentný v spánku, vo všetkom možno aj v suplementácii to je jedno, tak nemôže človek očakávať, že bude to telo tak krásne pracovať a reagovať, ako niekto, kto naozaj má tú rutinu. Bohužiaľ, fitness je do veľkej miery o takovom tréningovom, stravovacom a celkovom stereotype a to telo potom je krásne naprogramované a spolupracuje nie je tam ani toľko stresu, pretože vie, čo ho čaká. Ale ak niekto bude naozaj nekonzistentný a dovolím si povedať, že najviac ľudí asi v tej strave alebo možno aj v tej spánkovej rutine, nebude mať to telo tie ideálne podmienky. Teraz zase nehovorím, že musí byť človek posadnutý, že naozaj totálny sobec a všetko musí byť harmonogramne skutočný, to si môžu dovoliť profíci a samozrejme potom aj vďaka tomu dosahujú také výsledky, ale nenechajte sa úplne sklznúť z tej cesty. Držte si určitý už nejaký základ, niečo, čo ste treba si už vybudovali, či už nejaké návyky, rutinu a nesklznite z tej cestičky, neupuste z toho. Lebo potom človek sa naozaj iba točí v takom kruhu, že treba pol roka, sa posúva, ale potom kvôli tomu, že nekonzistentný, tak sa pomaličky vráca naspäť. Takže tá konzistentnosť je extrémne veľký a silný hráč. A či už to je to, že si vytvorí strávovací systém pre seba, ktorý dokáže dlhodobo držať, že má nejakú tréningovú štruktúru, jasne zadefinované veci, ktoré postupne posúva, takisto, že si plánuje nejaké tie deloady, refídy, regeneračné obdobia, aby mohol dlhodobo byť konzistentný, tak toto všetko, keď do seba zapadne, každá časť tej skládačky, tie pucle, tak vo výsledku začnú tvoriť tým väčší a väčší obraz. A inak tiež mám jednu super epizódu o rutine, tá opäť vo fitness nahrania, bola vlastne sa to, tuším, že jeseň na zátvorke D-Motivácia. Takže teraz vlastne je takéto obdobie, takže určite si toto pozrite. Môže vám to veľmi pomôcť z nejakého dlhodobého hľadiska o vašom napredovaní. No a to by bolo 10 takých častých chýb, s ktorými sa naozaj stretávam aj u pokročilých cvičencov. Samozrejme, každá tá jednotlivá téma by sa dala ešte rozoberať viac dopodrobná, ale polovicu z nich si vlastne rozoberáme napríklad na tom Hero, alebo niektoré môžete nájsť už aj tu na YouTube, po prípade na tom Spotify, ako som spomenul. Takže ak vás to viac zaujíma, máte chuť, teraz naozaj za mňa je to obdobie, kedy človek krásne môže dupnúť na plyn a zapracovať na tom progrese, tak... Myslíte na tieto veci, vytvorte si jasný systém, plán a bežte si za tým, buďte konzistentní, držte rutinu a vyvarajúte sa týmto veciam, ktoré sme si dnes povedali. Ak sa vám video páčilo, podporte ho palcom hore. Ak ste tu noví, tak sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám podobné alebo aj iné napríklad tréningové videá neunikli. A môžete napísať aj do komentáru, že ktorý z tých bodov treba vystihuje aj vás, ktorým ste sa tak našli, po prípade čo by sa ešte do tohto zoznamu dalo doplniť. Ja vám ďakujem, že ste dopozerali video až do konca, verím, že vám bolo prínosné. Nech sa vám darí a oprite sa do toho. Majte sa, vidíme sa čoskoro u ďalšieho videa. Ahojte.